Krásny deň vám žela vešťareň u Verony, anielská rada na váš problém, odpoveď na otázku na dnešný deň. Som jediná vešťareň u Verony, dávajte si stále pozor, neposielam vám žiadne žiadosti, neoslovujem vás, nič vám neponúkam, pokiaľ sa vy sami neozvete mne. Tak som to robila, doteraz aj to budem robiť ďalej. Vodnár, máte si všetko poriadne rozmyslieť. Ryby, zotavenie, uzdravenie celej situácie, čo vás trápi alebo čo chcete. Barán, do niekoľko týždňov áno. Bík, šťastie, takže áno. Blíženci, máte požiadať iných o pomoc. Rak, meditácia vám prinesie odpoveď. Lev, ochotní ľudia vám dajú pomocnú ruku. Panna, niečo lepšie vás tu čaká. Váhy, jednajte, nečakajte. Škorpión, nie je vhodná doba, takže nie. Strelec, máte byť nad vecou, ak to chcete, neriešte to. Kozorožec, nie, nedostanete to, alebo sa vám to nepodarí. Nech sa vám darí, s láskou v srdci, Verona.